Opäť sa v zákulisí v tom mediálnom niečo deje. A nie je to, na čo je vyzývané. Sú tu niektorí jedinci a aj denníky, ktoré namiesto toho, aby odsúdili čin, ktorý bol spáchaný z politických motívov, o čom nie je pochýb, hľadajú iného vyníka. Najnovšie respektíve hneď od začiatku sa vynorili otázky ohľadom toho, čo robila ochranka. Je jasné, že pre každého je to nová situácia, ale ochranka to zvládla dobre. Celý incident trval cez dve sekundy a teraz hľadať vyníka v niekom, kto nezareagoval za dve sekundy je úplne scestné. A áno, vzhľadom na situáciu v spoločnosti a aj na video samotného premiéra mala ochránka s takým niečím počítať. Ale povedzme si pravdu. Kto by pre Boha s takýmto niečím vôbec počítal? Samozrejme situáciu vyhodnocujeme a zistujeme, čo a ako sme mohli spraviť lepšie. Žiaľ, ako sa hovorí, človek sa učí z vlastných chýb a toto je jedna z tých, ktoré by sa nemali vôbec stávať. A je úplne zbytočné teraz niekoho vyniť a hľadať čo a ako mohlo byť lepšie. Do éteru sa vynorilo zrazu toľko odborníkov na bezpečnosť, ktorí sa tvária, že všetko vedia najlepšie. Áno, po každej vojne je každý generál a mudruje, čo by bolo lepšie. Zodpovednosť za atentát má strelec, nie ochránka obete. Nestačím sa čudovať. Zasa sa tu zo pár politikov, akože odborníkov a nepoučiteľných novinárov, snaží nahovoriť ľuďom, že za atentát na premiéra je pomaly zodpovedná jeho ochránka. Samozvaní experti sa tu predháňajú vo vyjadreniach, čo všetko malo byť urobené inak a že veď možno by sa pomaly potom celý útok ani nestal. Zabúdajú však na to, aký motív dotyčný mal. To či by sa to stalo alebo nestalo, nijak nemení to, že daný pán mal svoje politické presvedčenie a nejako sa to nezmení. Takto ale nie páni experti a novinári. Na predsedu vlády tu strieľal človek, ktorý sa vôbec netají tým, že motív jeho útoku bol čisto politický. A keď sa takýto osamelý vlk rozhodne vyriešiť svoje fantasmagórie pištoľou, potom sa to aj vo vyspelejších krajinách, ako na Slovensku, končí tragédiou. Šéf úradu pre ochranu verejných činiteľov nesedel v čase skutku niekde za počítačom, ale bol priamo na mieste a osobne v zakrvavenom saku odnášal premiéra do bezpečia. Nech inšpekcia pokojne preverí, či niekto z jeho mužov v tých zlomkoch sekúnd nemal konať inak. Ale nikdy nedopustím, aby tu politický motív atentátu prekryli akékoľvek zástupné otázky. Odmietam, aby sa tu prenášala zodpovednosť za to, čo sa stalo smerom na ochranku premiéra. Pretože tá motivácia toho páchateľa bola veľmi jasná. A keď sa takýto páchateľ, ktorý je motivovaný tou nenávisťou, ktorý ju vidí denodene v správach, rozhodne útočiť, tak sa jednoducho zaútočí a my už môžeme iba urobiť všetko preto, aby sme to vedeli čo najviac eliminovať. V tomto prípade bol život premiéra zachránený, aj keď musel podstúpiť operácie. Tak ako aj život okoloidúcich ľudí, ktorí boli priamo vedľa atentátnika. Ochrancovia budú preverení, ak bude treba vyvodiť nejakú konkrétnu zodpovednosť voči nim, tak zodpovednosť bude vyvodená. Ale tu chcem veľmi jasne povedať a to platí aj pre niektoré nenávistné médiá. Že plne stojím za šéfom úradu na ochranu ústavných činiteľov. Je to človek, ktorý má niekoľko desaťročné skúsenosti v oblasti riadenia bezpečnostných zložiek v rámci zabezpečovania ochrany a bezpečnosti že on tam bol osobne celý čas. Bol pri tom, ako sa organizovala celá akcia záchrany pána premiéra. On nesedel v kancelárii za stolom na rozdiel od ľudí ako Hamran, ktorí v bielých košeliach sa v minulosti tvárili, že šéfujú polícii, ale nikdy do toho terénu neprišli. Tak ako aj iní ľudia z bývalej vlády, viete veľmi dobre, koho myslím, radšej nechodili medzi ľudí, lebo dobre vedeli, čo by sa im mohlo stať tak tento človek tam osobne zdvíha premiéra a nakladá ho do auta. Jeho celý oblek bol počas celého dňa, keď sme tam v stredu boli, bol od krvi. Takto sa správa šéf úradu na ochranu ústavných činiteľov. Je to človek, ktorý prišiel do prostredia, ktoré rovnako ako celý policajný zbor bolo zdecimované. Personálne viete dobre, aký je postup v polícii materiálno-technicky, pretože jeho predchodcovia riešili luxusné autá pre seba. Viete dobre, že čo pán Hamran robil, tak tento človek bojuje každý deň za tých svojich, aby sa mali lepšie a aby boli na tom aj výcvikom lepšie, pretože toto sa tu posledné tri a pol roka nedialo. Ešte raz opakujem, že politický motív atentátu je viac než zrejmý. Atentátnik na výsluchu povedal veľmi jasne, nesúhlasí s politikou tejto vlády. Nepáčia sa mu zmeny v RTVS, nepáčia sa mu zmeny v súdnej rade a nepáči sa mu zrušenie špeciálnej prokuratúry. Preto sa rozhodol prejaviť svoj nesúhlas atentátom na predsedu vlády. Politický motív atentátu je tak viac než zrejmý. A ja sa len pýtam, ako sa z týchto normálnych politických tém, ktoré štandardne vo svete riešia všetky vlády a parlamenty, zrazu stali témy údajne ohrozujúce slovenskú demokraciu, pre ktorej záchranu treba urobiť všetko. Niekto by sa mal naozaj poriadne pozrieť do zrkadla. Tomáš Taraba rozhorčene zhrnul situáciu, ktorá sa teraz deje a skúšajú porovnať k tomu, čo by sa stalo v opačnom garde. Za zmienku stojí aj to, ako reagovali politici v roku po vražde novinára a jeho snúbenice. Mali ste vtedy pocit, že sa spoločnosť ukludňovala že politici vtedajšej opozície chceli pokoj, pretože je napätá situácia. Bolo to presne naopak. Každý, kto mohol, prilieval do ohňa a spoločnosť sa aj na základe tohoto v roku 2018 začala rozdeľovať najviac vo svojej histórii. Bol vtedy niekto, kto odsudil hercov a umelcov za šírenie nenávisti? Bol niekto vtedy, kto by upozornil Matoviča so Sulíkom na ich vulgárne správanie? Dnes sme absolvovali bezpečnostnú radu k situácii na Slovensku po atentáte na premiéra z politických dôvodov. Keby smerácky dôchodca bol včera zastrelil niekoho z opozície, dnes máme na Slovensku revolúciu v uliciach a izolované Slovensko. Strelec bol pravidelným návštevníkom mítingov organizovaných progresívnym Slovenskom, kde sa šírila čistá nenávisť, hystéria a bludy o vládnej moci od prvého dňa, čo sme pri moci. Áno, na opozičných mítingoch sa roky bežne nosievali šibenice, robili sa terče na vládnych politikov. Včera Denígen napísal, že včerajší atentát je útokom na všetkých. Nie, včerajší útok bol útokom sfanatizovaného človeka, ktorý šíril naratívy progresívnych médií na predsedu vlády a predsedu koaličnej strany. Odmietam túto bagatelizáciu. Dnes sme na tlačovej konferencii vyslali jasný signál celej opozícii, aby sa vrátila k politike faktov a racionálnej konfrontácie, ktorá patrí k demokracii. Kto takúto politiku robiť nevie, nech ide robiť iné povolanie. Ak si niekto však myslí, že z koaličných politikov budú robiť terče naďalej ako doposiaľ, tak sú na veľkom omyle.